Ja sa bojím. Alebo to nie je strach? Ako to máte? Ste takí strašpitlíkovia, alebo ste odvážne ženy? U mňa je to vlastne možnosť každého rožka troška, ale všeobecne sa pokladám za odvážnu, za veľmi odvážnu ženu. A táto odvaha plynie aj z toho uvedomenia si, že nebudem strácať čas s mojim strachom. Čiže až som niekedy mala niečo podobné strachu, tak som prišla na to, že je to vlastne len prílišný rešpekt. Ale čo som sa tak, by som povedala, že ozaj bála pred takými 10, 20, 30, no dobre, pred veľa, veľa rokmi, bolo niečo také ako, že a čo ja budem robiť niekedy raz na staré kolena? Niekedy, keď už budem mať všetko, keď už budem vedieť všetko. Áno, keď už budem vedieť všetko. Táto myšlienka u mňa vôbec nepramenila z ega. Bolo to len taká nevedomosť. Viete, ako to je, keď ste na schodíkoch, kráčate v svojom živote, po schodíkoch zdoláte jeden, ide ďalší. A už keď si vždy myslíte, že ste na tom najvrchnejšom schodíku, zrazu sa okolo seba rozhliadate a vidíte, že čo všetko ste už urobili a to, čo ste mali, ste urobili tiež. A nevidíte, nech robíte, čo robíte, nech vidíte, čo je na tom ďalšom schodíku. A na ďalšom. A na ďalšom natrčate krk a neviete to. Zakedy sa vám nepodarí postaviť sa na ten schodík, na ten ďalší a ďalší. No a u mňa to išlo tým štýlom, že som nevidela a nevedela som, čo ma čaká a čo ma vlastne postretne na tzv. Staré kolená. Hej, proste sú to moje kolená. To je jedno, koľko rokov majú, ale sú to moje kolená. A ten vek, ktorý teraz mám, prináleží k tým mojim vedomostiam. A už viem povedať, že nemám sa čoho bať. Vždy sa budem mať čo učiť. Aspoň doposiaľ to tak vždy bolo, že keď som niečo zdolala, dosiahla alebo prekonala, vždycky sa predo mnou objavila nová cesta, nová meta. A veľa razy som nemala možnosť ani rozmýšľať, čo budem robiť, ako budem robiť, kto mi s tým pomôže. Jednoducho som šla do toho a už keď prišlo to rozhodnutie, tak zrazu sa mi už objavili samotné tie kroky. Vlastne život mi ukazoval tie kroky, ktorými mám ísť. Nie, moja cesta nebola priama, nebola bez obklúk, bez kopancov, ale bolo to úžasné. Práve tie kopance a tie pády, to boli tie skúsenosti. A prišla som na to, že ako náhle mám už niečo za sebou, nejaký ten pád, alebo som dostala nejaký ten kopanec, nič sa nestalo. Idem ďalej. A verím, že to aj vy tak cítite, že to, čo ste zdolali, vás posunulo vpred, pretože vždy doposiaľ, verím tomu, ste sa postavili na vlastné nohy a išli ste vpred. No a teraz, keď už mám dostatok tých svojich skúseností, už nemám problém osloviť niekoho s otázkou o pomoc alebo o spoluprácu. A je úžasné, že nielen mne prichádzajú informácie od mojich známych, od mojich učiteľov, ale ja tieto informácie môžem a aj posúvam ďalej. Pretože ono je to o tom, že čím viac informácií máme, tým viac informácií môžeme posúvať ďalej a tým pádom rastieme všetci. Ako rastú moji učitelia, tak rastiem aj ja a tak rastú aj moji žiaci.
Takže žiadne také, akože strach z toho, že nebude mať niekedy informácie, nebude mať možnosť vzdelávať sa, že sa nedaj Boh budem niekedy nudiť. Žiaden taký strach nemám. Môžem sa spoľahnúť na to, že môj život bol, je, aj bude odvážny a takisto aj aktívny. A v mesiaci júni som sa pustila do jednej veci, ktorú som pred sebou tlačila už teda peknú bobku, pekne dlho. A pred rokom mi prišla taká tá myšlienka, že by som to teda mala urobiť. Bolo by to dobre urobiť a potom som sa venovala svojej tvorbe, môjmu tréningu alebo môjim tréningom, čiže korenie kompas pre potomkov si vyžiadali celú moju osobu, ale ja som vedela, že sa k tejto danej úlohe musím dostať. A samozrejme som zberala už informácie okolo toho, zľava, správa, odpredu, odzadu, proste stále som hľadala niečo nové, čiže už mám akože tých teoretických skúseností, by som povedala až dosť, len treba urobiť ten krok. No a ten krok sú tie technické veci. Takže o pomoc pri tých technických veciach som požiadala a verím, som si istá, že pôjdem ďalej aj v tejto oblasti. A takisto mám otázočku na vás. Akú výzvu ste za posledného pol roka zdolali vy? Aká to bola výzva? Obrovská? Bola to jednorazová výzva? Alebo ste na tejto výzve, s touto výzvou ste pracovali už napríklad pol roka? Viac ako pol roka? Tak ako ja? Ako ste ju zdolali? A vôbec zdolali ste ju? A nebojte sa, žiadna odpoveď nie je správna. Každá odpoveď je odpoveď. A ono je to o tom zdieľaní. Čiže ako sa hovorí, že viac hlav, viac kapusty, ale takisto viac hlav a viac informácií. Čiže tým pádom máme viac rozumu a vieme si viacej pomôcť. Takže do komentára pod tento príspevok napíšte svoju výzvu a nemajte strach, aj keď potrebujete požiadať o pomoc. Vždy sa nájde niekto, kto vám podá pomocnú ruku. A až to budem ja, som vám vďačná za to, že ste. Milé moje, majte sa krásne a buďte šťastné.